tímto bych vás poprosil, protože budeme vystupovat úplně poprvé, abyste ji přivítali obrovským potleskem, protože vám momentálně bude vystupovat Zuzana Turicová. Mala som ho robiť už pred mesiacom a ešte nikdy som nerobila stand-up. A keď som tak vezme, tak ani som si ešte tak predčasom nevedela predstaviť, že by som vôbec niekedy stand-up robila a že by som bola herečka. A posledných pár rokov... Áno, tak prosím, ďakujem. Posledných pár rokov zažívam pomerne dosť veľa vecí, o ktorých som si myslela, že teda nebudem robiť, ale práve vďaka týmto hajzlíkom ich robím. A nejako ja som fakt rada, pretože keď už sa bavíme o tom nový začiatok, tak pre mňa je to rozhodne to, že som ich stretla a zažívam práve tieto veci. A... som nechcela povedať takýmto tónom. Okay. A keď vás poznám už trošku dlhšie, ako myslím druhý pád, tak určite viete, čo je starec. Naši bývala teda ako divadelná scéna a hlavne bar. A hovorím hlavne bar kvôli tomu, že pre mňa ten bar bol taký ten začiatok, pretože som mal úplne geniálny nápad, keď som ešte študovala, že si budem prirábať, budem brigádovať za barom, ako barmanka v divadelnom bare, medzi hercami. Jo, nedoštudovala som. Ale tak ako robia si zo mňa srandu, áno, a sú to hajzlíci a jo, nemám úplne dobré zdravie a posledných 5 rokov som sa nevyspala, ale nie vážne, a teraz mi pomôžte, prečo sa s vami kamarátim. Máme rádi všetko. Tak si urvěli, že tě nikdy jinde nechcel. Nie, týmto nebudem. Ja tu práve vidím strašne veľa teda ako známych tvári, takže fakt skúste si rozpomenúť. Keď ste ich prvýkrát zažili, prvýkrát ste s nimi boli na nejaké party. Fakt. Že jo, no práve, o toto ide, ako každý normálny, zdravý človek zdrhá. To je ešte jeden z tých, ktorý ma chce. Každý normálny človek zdrhá a nie, že sa s nimi začne kamarátiť. Fakt, a kto si to nevie predstaviť, ja vám opíšem svoju prvú smenu práve na tom stareci za tým barom. Bolo asi 8 hodín, všetci boli totálne na sračke. A Bernie, teda náš zakladajúci člen, ktorý bol v tej dobe teda môj šéf, surfuje na takto vysokom stole, jebe sa 30 centiákov doprava, 30 centiákov doľava. A ja tam stojím za tým barom, hovorím si, hej, kurva, paráda, budem si hľadať novú prácu, mu sa tam zjebem. Nezjebal, asi mal, pretože tak 5 minút na to mal fakt perfektný nápad. Zahrať si baseball s metlou s pomarančom práve v tom bare. Áno, ja som to uklízela. Do toho ma celú noc balil týpek na to, že si dokáže sundať predné zuby ako... Odplnenie jeho pomsty bol to kokos. A do toho mi za chrbtom stojí vegán, abstinent, smiejným psychopohľadom, ktorý kurva celú noc chcel piť džús v panákovkách. Nie jeden džús, mix džúsov v panákovkách. Bude asi 4 hodiny ráno, ja tam stojím za tým barom. Napravo mi tam spí týpek, obhádzaný odpadkami a knihami, naľavo mi jebu. V strede baru plnahý týpci sa mlátia židlami a všade, kurva, všade bol ten pomaranč. A ja tam stojím, utieram si slzy, hovorím si, nie, Zuzka, to dáš? A trafila si sa do nejakej blbej party. Oni to takto nemôžu byť každý večer. Jo, chyba. Ale robili, zostala som.
naladila som sa na ich vlnu a... Je to smutné. A z toho slušného dievčatka z cirkevnej školy sa stala ich kamarátka. A mala som také tie tendencie typu, hej, zdehni, zachrán si život. Väčšinou to bolo teda ráno z kocovinou a s výpadkou pamäti. A stala som. Na druhej strane, ako ja som rada, pretože tak 3 roky dozadu mi volá Benny s tým, že ako, hej, počuj, Žužu, odpadol nám jeden človek, ideme zajtra teda na celý víkend na divadelné sústredenie, choď s nami, tam sa bude iba chlastať, to je v pohode. A ako nie, že by sa nepilo, ale spravilo sa predstavenie Brno bez hlavy, kde teda ako hrám a ani neviem, kurva, ako som sa zrazu ocitla na pódiu, na reflektory, po ľudí a všetci mi tlieskali, ja? Ono vás to chytí. Som to zase vypla. A on? Jo. A všetci vám tlieskajú a hovoríte si, hej, ono ako by to herečko, ono to vlastne ako nie je až také zlé. A ja, ego. A všetci vás chvália. A do toho, hej, ako, kde si môžete beztrestne oblieť sa ako kurva a sápať sa po Pepkovi, no tak. Beztrestne. No a potom asi som nebola ani taká zlá, pretože ma začali obsadzovať znova do ďalšej hry. A potom ja za mňa prišiel Vašek s tým, že ozaj, Žužu, budeš robiť stand-up, jo? Jo, no, ako... Tak jo. A nie, že by som nemala teda trému, ale strašne mi pomohol práve Radek. Teda až neskôr, pretože tá jeho prvá rada. Pýtam sa ako na to. Hej, Žužu, musíte robiť srandu. Buď zo seba, alebo z niekoho iného, ale základne robiť si srandu. Jo. A tak ako, nemala som menšiu trému, ale hovorím si na druhej strane, ja sa tu môžem postaviť a povedať si, ale úplne kurva hocičo. Hej, Pepo. Som aj račkujúca Slovenka. Hej, fakt kurva, nepoviem, že žicha. Ser na to. Ale jebem na to, kurva, vyzerám dobre. Šamer? Ja viem, že to myslíš ako lichotku, ale veta, pojebal by som celý tvoj vrátane tvojho brata. Není dobrá. Padne. Sú to hoveda, sú to hajzlí, chčujú do miradla. Chčujú do miradla.